prevzali nejaký úplatok, nejakú obálku. Ako teda na to reagujete? Vy trváte na tom, že to, čo ste vypovedali pred súdom, je pravda? Ja samozrejme trvám na tom, že to, čo som vypovedal pred súdom, je pravda. Ja som sa rozhodol spolupracovať s OČTK a s dôvodom, že som to považoval morálne za správnejšie, aj z dôvodov, že mám nejakú sebareflexiu voči tým rokom v pozícii prezidenta finančnej správy, aj nejakú empatiu voči spoločnosti a v tejto pozícii mi nič na nej zostáva, ako vypovedať pravdu. Pani Černá povedala, že ak ste ju chceli odmeniť ako kolegyňu, ako zamestnankyňu, tak ste to mohli urobiť z bežných výdavkov finančnej správy, z bežných prostriedkov. Prečo ste to neurobili takto? Z bežných prostriedkov zamestnanci finančnej správy dostali pravidelné odmeny. Ja som sa k tomu výpovedi vyjadril, že to nasadenie zamestnancov v finančnej správe pri tej obrovskej reforme bolo enormné. Zvolil som tento spôsob, nebol šťastný. Dnes mi je to jasné a to je všetko, čo k tomu chcem uviesť. Ja som vypovedal som. A ako tvrdíte, hovoríte pravdu, ako vnímate to, že tieto obžalované zamestnankyne tvrdia, že klamete? No, bránia sa. Je to ich absolútne právo. Ďakujem. Ako vnímate to, že ľudia, proti ktorým vy vypovedáte, spochybňujú vaše svedectvá, hovoria, že ste klamali vlastne? Ja som pred chvíľou vysvetlil, že ako spolupracujúci obvinený hovorím pravdu, chcem hovoriť pravdu, čokoľvek iné by bolo pre mňa niečo, čo by mohlo mať katastrofálne následky. A ešte raz, stratégia obhajoby a stratégia obrany obvinených je vecou ich rozhodnutia, rovnako ako bolo vecou môjho rozhodnutia, proste rozhodnúť sa z morálnych dôvodov spolupracovať s OČTK, a to je všetko, čo k tomu viem uviesť. Vy ste nespolupracovali od prvého dňa, čiže my sme sa vás to už pýtali v minulosti, čo sa dialo v tej VSB, či vás k tomu niekto nútil, alebo čo sa tam odohrávalo, prečo vám to trvalo niekoľko týždňov, mesiacov? V tej väzbe ma nikto nenútil, ani netýral. Proste v tej hlavne zamestnanci ZVS sa ku mne správali veľmi, veľmi slušne. Akože musím povedať, že maximálne profesionálne a slušne. Predpokladám ako komukoľvek inému, kto bol vo väzbe a musel si týmto prejsť. A vaša otázka bola, že prečo som sa rozhodol spolupracovať neskôr. Ja som to cítil na spolupracovanie s OČTK relatívne rýchlo po obvinení a zadržaní. A ja som o tom diskutoval s mojimi vtedajšími obhajcami. Tí mi to vôbec nedoporučovali. Ste v izolácii. Ten obhajca je pre vás dosť kľúčový bod vesmíru v danom momente, čiže to ma ovplyvnilo, že to prišlo neskôr. Chcem ale povedať, že mal som to nastavenie od začiatku a prišlo to v momente, kedy som pochopil aj po rozhovore s obhajcami vtedajšími, že čo to znamená byť spolupracujúci obvinený. V tejto súvislosti som ešte s bývalým obhajcom žiadal aj o stretnutie s dozorovým prokurátorom kauzy Mýtnik, na ktorom mi tiež vysvetlil, čo to znamená, aké sú výhody a nevýhody spolupracujúceho obvineného. A po tomto som sa rozhodol spolupracovať a oznámil som to aj vtedajším obhajcom a následne a to malo vývoj, ktorý už poznáte. Vy očakávate nejaké výhody za to, že spolupracujete, za to, že vypovedáte? K dôvodom, prečo som sa rozhodol spolupracovať, som sa vyjadril. Ja, či očakávate výhody nejaké? No, určite očakávam, že tá spolupráca bude pri nejakom finálnom účte zohľadnená v maximálnej možnej legálnej miere. Momentálne nemám žiadnu dohodu z OČTK alebo s prokurátorom, ktorá by mi tie výhody definovala. Čiže tak, ako je to v prípade spolupráce bežné, verím a očakávam, že tá moja spolupráca bude v maximálnej miere zohľadnená. V tom čase, keď ste peniaze odovzdávali, vy ste netušili, že robíte niečo protiprávne? Ako ste to vtedy vnímali v tom čase? Ja som sa vyjadril v tej výpovedi, ako som to vnímal a nebudem to ďalej rozoberať. V danom období mi prišlo
ako správne požiadať Michala Suchobu o tom, aby tie odmeny boli vyplatené. Myslím, že som o tom detailne vypovedal na súde, k čo ma k tomu viedlo. Určite to nebol správny spôsob zabezpečenia tých odmien pre tých zamestnancov. Čo aktuálne robíte? Ste zamestnaní? Nie som zamestnaný, mám živnosť a mám také dva kontrakty s medzinárodnými spoločnosťami, kde im pomáham v rozvoji ich biznisu. Čo sa má začať veľké vlastne pojednávanie v tej celkovej kauze Mýtnik? Ste pripravení tam vypovedať? No, som pripravený vypovedať. Ako vlastne vnímate to, že sa to opäť odročuje, čo sa týka pána Výboha? Stále sa ten termín sa teraz určil, ale opäť sa to odročí. Možno, že to nebude ani tento rok, to pojednávanie s ním? Ja neviem o tom, že by to bolo odročené, čiže asi máte viac informácií ako ja. A ten skutok, čo sa týka pána Výboha, vy ste už ustalili vo svojej výpovede, lebo tam sa spomínali 2 roky, že 14 a 16, ak sa nemýlim. Nebudem kedy sa to... tomu vyjadrovať pred hlavným pojednávaním. Kedy to bolo teda? Nebudem sa k tomu vyjadrovať pred hlavným pojednávaním. Dobre, ďakujem.